Ty už sedíš, hej? Počúvaj, frajer, dávaj, praš tam do hory. Teraz pôjdete opačne, vy to ja zadu pôjde dopredu. Áno, správne. Jožo sa konečne dočkal. Keďže traja zadu, takže ja som tam odstredie. Tak poď takto, tak, ty si náš drahoká, vieš, ty musíme stať. Hlavne na konci tam treba zabrať, lebo tu nie je dobre. Pôjdem po ten most, hlavy dole. Kde je mi tam? Vpredu, všetci treba nakať. Ale zase vpredu, keď zase... Ale väčšinou asi na tej strane, ja sa stočíme, nie? Tam musia všetci zaberať. Všetci, hej? Aha. Ja, či smera, musíme stále všetci zaberať. Ale vpredu nekúšu, tak keď to povieš, tak budem kričať, no? Pome, hop! Ja ani nezačali, ja odstopiam. Kudy sme už sme ich dali, ne? Zaberte! Zaberte! Odpichni! Poď Jožko, poď! Pustíme ho! Hneď ti ho ukradli! Ja, vypínať, hej?